Dobrý deň prajem všetkým. V posledných dňoch médiami prebehla informácia, že pomoc ľuďom a podnikateľom s energiami je ohrozená. Žiaľ, my to tvrdíme tiež, bohužiaľ toto konštatovanie je pravdou. Dodávatelia stále nemajú isté kompenzácie, pokiaľ by mali účtovať tohtoročné ceny energií. A upozorňujú preto, že budú musieť odberateľom fakturovať trhové ceny, inak im hrozí konkurs. Takisto stále nie je podpísaná zmluva so Slovenskými elektrárňami. No a toto všetko sa deje napriek tomu, že v parlamente sme v skrátenom legislatívnom konaní schválili hneď niekoľko opatrení, či už to bol zákon o energetike, zákon o dotáciách v pôsobnosti ministerstva hospodárstva alebo navýšenie tohto ročného rozpočtu o 1,5 miliardy eur, z čoho 900 miliónov malo byť určených práve na pomoc podnikateľom s vysokými cenami energií. Táto pomoc, či už pre domácnosti alebo podnikateľov, pritom ale nie je naviazaná na schválenie budúcoročného štátneho rozpočtu a dnes tým straší už iba strana OĽaNO. Tohtoročný rozpočet navýšený už o spomínanú 1,5 miliardu je totižto použiteľný aj na budúci rok. Takisto, ak vôjdeme do nového roka s rozpočtovým provizóriom, toto trvá iba do schválenia nového štátneho rozpočtu, o ktorom sa stále rokuje. No a tiež treba povedať, že je možné, alebo bude možné využiť aj nevyčerpané eurofondy, ktoré máme k dispozícii v objeme viac ako 1 miliardy eur. Pomoc, tak ako ju ale nastavila táto vláda, je, treba povedať veľmi úprimne, nastavená zle. Jednak nemotivuje ľudí žiadnym spôsobom šetriť. Toto požaduje od nás Európska komisia a nachádzalo sa to aj v návrhu, s ktorým sme ako bývalé vedenie ministerstva predstavovali túto pomoc pre domácnosti. Hovorili sme o 85%, na ktoré by bola poskytnutá lacná elektrina. Pritom okrem tej elektriny, ktorá má byť poskytnutá Slovenskými elektrárňami, je celá pomoc kompletne postavená práve na štátnom rozpočte. To znamená, že ľudia, aj podnikatelia si za energie majú zaplatiť jednak vo faktúrach za energie a na druhej strane žiaľ aj priamo v daniach. Spôsob kompenzácií zo štátneho rozpočtu a v takom rozsahu, ako je to navrhované, navyše odsúva celý problém o jeden rok, kedy naplno prepukne a bohužiaľ ďalšia vláda sa s ním bude musieť opätovne vysporiadavať. No a riešenia, ktoré sme ako bývalé vedenie ministerstva hospodárstva presadzovali, žiaľ neboli dotiahnuté do konca a práve tieto nemali mať žiaden vplyv na štátny rozpočet. Či už to bolo použitie plynu, tzv. Železnej rezervy, ktorú máme na Morave, vďaka tomu by sme ušetrili zo štátneho rozpočtu 1,7 miliardy eur. Tento plyn by bol použitý na dodávku pre dodávateľov, tí by mohli odpredať drahý plyn, ktorý už predtým nakúpili a o toto by bola znížená cena dodávky práve pre domácnosti. Žiaľ, toto sa neudialo a dnes už je na to neskoro. Takisto sme navrhovali využiť elektrínu z vodných elektrární, ktoré sú vo vlastníctve štátu. Tiež sa to neudialo. No a nevyčerpané eurofondy, ja verím, že táto možnosť tu stále je, ale túto sme ponúkali ešte v apríli tohto roku. Takisto dlho trvalo, kým vôbec o tom bolo ochotné, či už ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja o tom hovoriť, rovnako ako aj ministerstvo financií. No a to, čo dnes asi najviacej rezonuje, a všetci sa na to pýtate, je lacná elektrina od slovenských elektrární. To je to opatrenie, ktoré je bez dopadu na štátny rozpočet a ktoré dohodol ešte Richard Sulík vo forme memoranda, ktoré následne podpísal a Igor Matovič. V nadväznosti na toto memorandum bola vyrokovaná zmluva, ktorú potvrdila Európska komisia listom, že pokiaľ naozaj ostane na tom princípe, na tom trhovom princípe, tak ako bola koncipovaná, tak nebude s ňou mať žiaden problém. Žiaľ, prišiel minulý piatok, kedy sa konalo valné zhromaždenie,
akcionárov Slovenských elektrární. Slovenská republika má 34% v tejto spoločnosti a tento bod bol vyňatý z rokovania valného zhromaždenia. Podľa mojich informácií, napriek tomu, že to bolo dopredu dohodnuté, za týmto je opäť ministerstvo financií, ktoré s podpisom nesúhlasí a ohrozuje tak týmto spôsobom dodávku lacnej energie, lacnej elektriny pre domácnosti, a to už od januára. Dôvodom má byť to, že ministerstvo financií by radšej túto elektrinu zdanilo, pretože má takúto možnosť. Avšak, ak by aj hneď to zdanenie sa realizovalo v maximálnom možnom rozsahu, tak prínos do štátneho rozpočtu by bol 600 miliónov eur. Tieto peniaze ale slovenské elektrárne nemajú a museli by si na ne požičať, čo by mohlo viesť takisto k ďalšiemu zadlžovaniu, prípadne krachu slovenských elektrární. No a keď som hovoril o 600 miliónoch eur, na druhej strane treba povedať, koľko by stálo Slovensku republiku, ak by mala nakúpiť túto lacnú elektrínu alebo elektrínu, ktorú by za lacno dodala domácnostiam, teda za tých 61 eur za megawatt hodinu, tak táto suma by dosiahla 1,8 miliardy. Bavíme sa o súčasnej trhovej cene elektriny. To znamená, na jednej strane máme 600 miliónov eur, ktoré by sme získali daňou, navyše táto je vypočtená v maximálnej možnej miere, a na strane druhej 1,8 miliardy, čo by to štátny rozpočet stálo, teda trojnásobne viacej. Navyše, o takejto forme pomoci by opätovne musela rozhodovať Európska komisia. Vyzývam preto aj ja z tohto miesta zodpovedných, teda ministrov hospodárstva a ministerstva financií, ktorí stále majú tie kompetencie na to, aby podpísali túto zmluvu so slovenskými elektrárňami, aby tak urobili a naozaj, aby bola zabezpečená tá elektrina pre domácnosti, tak aby od budúceho roka nestúpla, pretože už dnes slovenské domácnosti niektoré si vôbec nemôžu takúto elektrinu dovoliť. Súčasne chcem požiadať aj ministra hospodárstva, aby záväzne určil spôsob a termíny kompenzácií tých energií pre dodávateľov, ktorým, ako som spomínal na úvod, takisto hrozia konkurzia, to už po niekoľkých doslova týždňoch toho, ak by mali dotovať práve tieto znížené ceny. Dnes som dostal informáciu, že naozaj takéto kompenzácie alebo takéto náklady pre tieto firmy sú počítané v rozsahu niekoľkých stoviek miliónov eur týždenne a toto si naozaj mnohí z nich jednoducho nevedia dovoliť. No úplne na záver by som sa chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí tými energiami už šetria. Napriek tomu, že vláda tento moment alebo toto opatrenie nejako nezakomponovala do svojich opatrení, ale naozaj už dnes vidíme, že tá spotreba energií klesá, ľudia sa správajú zodpovedne a idú naozaj dobrým príkladom svojmu okoliu. Toto je naozaj potrebné aj z toho dôvodu, že takáto energia ostane k dispozícii tým, ktorí ju budú viacej potrebovať, vrátane slovenských zamestnávateľov. Zuzelka Markiza, dobrý deň. Tak, pán Galek, keby ste nám to mohli teda zosumarizovať, má sa podpísať tá finálna zmluva, dohoda so slovenskými elektrárňami a vy teda tvrdíte, že ministerstvo financií tam robí problémy? Takúto informáciu som dostal, pretože zmluva bola vyrokovaná, bola potvrdená Európskou komisiou, že pokiaľ bude na takejto bilaterálnej báze, tak sa nejedná o žiadne porušovanie pravidel o poskytovaní štátnej pomoci. Boli tam zakomponované niektoré prvky, ktoré vyplývali práve z tohto listu od Európskej komisie. A keď už malo byť vyrokované a podpísané, alebo teda schválené na valnom zhromaždení, že táto zmluva môže byť podpísaná, tak malo to byť práve štát ako akcionár, ktorý prišiel s tým, že tento bod má byť z tohto stiahnutý. Rokovania by naďalej mali aj o tomto prebiehať a ja som presvedčený, že túto zmluvu sa podarí podpísať a dokončiť ešte tento týždeň. Ak by tomu tak nebolo, štát, ak by mal teda nakúpiť túto elektrínu na trhu, otázne, či naozaj v tomto objeme, lebo bavíme sa o 6,1 terawatt hodine, to je naozaj obrovská spotreba, to je asi 1/5 spotreby Slovenska, ak by mala byť nakúpená na trhu, tak by to štát stálo 1,8 miliardy. Skúsi nám prosím teda ešte nejak jednoducho vysvetliť, prečo by štát nesúhlasil s tým zastropovaním, ktorému de facto ušetrí skoro 2 miliardy eur.
Toto je veľmi dobrá otázka, pretože na druhej strane z nejakej dane, ktorá je dneska nejakým holubom na streche a teda je možná na základe zákona o energetike, by to prinieslo štátu iba zhruba tých 600 miliónov eur. Ja dovolím si teraz trocha politicky, naozaj za tým vidím skôr tú pretrvávajúcu nenávisť Igora Matoviča voči Richardovi Sulíkovi a jednoducho snahu o to potopiť akékoľvek dobré riešenia, ktoré tu už boli vyrokované, tak ako to vidíme aj v prípade iných opatrení, ktoré sme navrhovali bez dopadu na štátny rozpočet a bohužiaľ neboli realizované. Dnes sa bavíme o tom, že na pomoc domácnostiam s energiami má byť použitých 2,5 miliardy eur. Teplo, elektrina a plyn. A už len 1,7 milióna eur z tohto by mohla byť ušetrená, ak by bolo napríklad využité, ak by bol využitý ten objem plynu, ktorý máme dnes držaný ako ten štandard bezpečnostných dodávok v Dolných Bojanoviciach. Bohužiaľ, jednoducho vláda sa rozhodla ísť skôr cestou takéhoto míňania zo štátneho rozpočtu, namiesto toho, aby boli naďalej realizované opatrenia, ktoré majú z môjho pohľadu o mnoho väčší význam. Predsa len z nejakého politického hľadiska pohľadu dáva vám to zmysel, aby dva týždne pred tým, pred tou účinnosťou toho zastrpovania Igor Matovič blokoval niečo, čo mu naozaj že prinesie nielen jemu, ale teda aj ľuďom zastrpovanie a 2 miliardy? Nedáva mi to vôbec žiaden význam, preto ja dúfam, že toto je naozaj iba akási akási informácia, ktorá možno unikla nedopatrením, ktorá možno, že nemusí byť úplne komplexná, možno, že ministerstvo financií má preto nejaké iné odôvodnenie alebo má k dispozícii nejaké iné riešenie, ale ja najviacej dúfam v to, že naozaj tá zmluva bude v konečnom dôsledku podpísaná, že táto elektrina bude tým slovenským domácnostiam dodaná tak, ako to vyrokoval ešte Richard Sulík. Čiže pripúšťate aj, že sa môžete mýliť a že možno akcionári s tým mali nejaký problém? Akcionári po zapracovaní všetkých pripomienok, ktoré prišli aj z listu od Európskej komisie, tak tu mám informáciu, že oni s takouto zmluvou súhlasili a táto zmluva mala byť podpísaná. Je tu ale prijaté aj nariadenie vo všeobecnom hospodárskom záujme, ktoré bolo prijaté na samotnej vláde, ktoré je koncipované pomerne široko. Ale pokiaľ by malo byť prikázané slovenským elektrárňam takúto elektrínu dodávať bez práve platnej zmluvy alebo podpísanej zmluvy, tak opäť by to zakladalo nárok na kompenzácie. Tie som vyčíslil v objeme zhruba tých 1,8 miliardy eur, to je prvá vec. A druhá vec, slovenské elektrárne by mohli pristúpiť k akýkoľvek obštrukcii, odstaveniu elektrární, jednoducho tie výhorky sa bohužiaľ vždy nájdu. A samozrejme k arbitráži, na základe ktorej si by si nárokovali akékoľvek škody, ktoré by z takéhoto tvrdého rozhodnutia vzýšli. Dobrý deň, Amrich RTVS. K tomu výpočtu tých 600 miliónov eur, to sa bavíme o tej mimoriadnej dani, ktorú parlament schválil vlastne na výrobcov elektriny. Len tam stále chýba napríklad to nariadenie vlády, ktoré určí vlastne, ako sú tie stropy, že či to je 50 alebo až 250 alebo podobne. Ako sme sa teda dopracovali k tomu číslu? Presne tak. Bohužiaľ nie je tam toto číslo stále známe. Toto už malo byť minulý týždeň, respektíve toto malo platiť od 1.12., pretože akákoľvek daň môže byť vyberaná, toto je nastavené aj v zákone, až od momentu, kedy vláda rozhodne o samotnom cenovom strope. No, toto, tých 600 miliónov je vypočítaný z tej dolnej hranice. To znamená, pokiaľ by sa bralo 50 eur. Dneska máme v zákone stanovených od 50 do, myslím, 250 eur. To rozpätie, v ktorom môže vláda nastavovať tie jednotlivé stropy a na dne sa bude vypočítavať tých 90%, z ktorých bude táto daň vyberaná. No a keby sa aplikovalo hneď aj týchto 50 eur, tak by sme sa dostali k číslu 600 miliónov eur. Bohužiaľ, týchto 600 miliónov eur slovenské elektrárne naozaj dnes nemajú. Tá daň sa ale má vyberať podľa vlastne technológie výroby tej elektriny, čiže vláda má teoreticky možnosť povedať, že z jadra sa táto daň nevyberá. Presne tak. Alebo že sa vyberie v tom rozsahu tých 180 eur za megawatt hodinu, tak ako to hovorí Európska komisia, pretože komisia prišla s tým, že máme tu nejakú hranicu 180 eur, ale vlády sa môžu rozhodnúť ísť nad ňu alebo pod ňu. Ale 180 je v podstate stanovený ako akýsi priemer. Takisto je možnosť
neaplikovať to napríklad na tie jadrové elektrárne, pokiaľ je tu už zavedená nejaká iná forma dania alebo dohody, v tomto prípade práve dohoda so slovenskými elektrárnemi. Preto ja tvrdím, že pre Slovensko je stále najvýhodnejšou cestou dohoda, na základe ktorej budeme mať elektrínu pre slovenské domácnosti na roky 2023 a 2024 za 61 eur na megawatt hodinu. Ako ste aj vy spomínali, tak asi akcionári ešte medzi sebou rokujú, možno, že tá elektrina asi nie je až taká dôležitá, no nie, že by nebola dôležitá, ale napríklad v tom spotrebnom koši pre domácnosti, obzvlášť tie nízkopríjmovejšie, hráva väčšiu úlohu teplo, tam stále tiež nie je jasný ten kompenzačný mechanizmus, to tiež má byť naviazané na štátny rozpočet. Vy ako strana ste vlastne odišli z koalície, čím ste sa tak akože vzdali nejakým spôsobom schopnosti tvoriť tú politiku tej vlády. Tá vláda prišla teda s nejakou, čo je asi legitímne, s nejakou vlastnou koncepciou, že teda takto bude vyzerať tá pomoc, bude to naviazané na rozpočet. Aj vaša strana teraz vlastne prijatie toho rozpočtu blokuje. Je toto rozumná politika vzhľadom na to, že tu naozaj hrozí pomerne veľká kríza, lebo žiaľ, to, čo sa udialo, bolo, že najprv, namiesto toho, aby bolo vyčíslené, koľko táto celá pomoc má byť, tak boli postavené, namalované akési vzdušné zámky, kde bolo povedané, elektrina nestupne vôbec, plyn, teplo o 15%. Až potom sa počítali samotné dopady. To znamená, začal sa stavať dom od strechy. A tie milióny až miliardy, pretože sa bavíme o 2,5 miliarde na kompenzáciách práve pre tie domácnosti, neboli v tom štátnom rozpočte žiadnym spôsobom zohľadnené, napočítané, boli iba v akejsi rezerve finančnej správy, kde my sme to brali ako akýsi bianko, ako akýsi biankošek. Preto ja dnes hovorím o dvoch veciach. Na jednej strane musí samotný minister hospodárstva povedať, kedy a akým spôsobom bude týmto dodávateľom kompenzácia k dispozícii. Lebo dneska hovoria, áno, budeme vám to dávať čtvrť roka dopredu, ale stále sa nevie z čoho. V prípade elektriny a plynu tento mechanizmus vôbec neexistuje. No a na druhej strane musí byť detailne aj v samotnom rozpočte napoložkované, kto, koľko, akým spôsobom bude mať k dispozícii práve v rámci tej 2,5 miliardy. A toto sú teraz tie rokovania, ktoré sa konečne pohli. Paradoxne až potom, ako bola vyslovená nedôvera tejto vláde, ale naozaj už sa črta akási dohoda na tom rozpočte, keby toto všetko mohlo byť zohľadené. Rozumiem, že to kritizujete už z pozície teda opozičného poslanca, opozičného politika. Ako ste aj spomínali, rokuje sa o možnej teda úprave nejakej toho rozpočtu. Len ide skôr o to, že či teda bude ten rozpočet schválený do konca tohto roka, respektíve niekedy na začiatku budúceho roka, aby naozaj tie domácnosti, ktoré dnes už vidia tie vysoké zálohové platby, mali aspoň ako takú istotu. Tiež je tam tá pomoc v prvom štvrťroku pre firmy. Budú prepušťať, nebude prepušťať. Čiže rozumiem, že sa vám to riešenie nepáči, že ho teda kritizujete z pozície opozičného politika, len je tu taký ten nejaký akože pragmatický imperatív, to nazvem. Ale viete, paradoxné je, že o mnoho viacej sa nám podarilo dosiahnuť z opozície, ako keď sme boli vo vláde. A keď sme predkladali riešenia, ktoré nemali žiaden vplyv napríklad na ten štátny rozpočet a mohli sme ušetriť miliardy. A dnes konečne sa črtá to, že práve tie naše pripomienky, napríklad na to položkovité rozčlenenie tých výdavkov na takéto kompenzácie, by sa objavilo v tom rozpočte. Bol by to rozpočet ministerstva hospodárstva, nie iba nejaký balík všeobecný pre verejnú finančnú správu. Jednoducho naozaj ten rozpočet bude konečne vyzerať tak, ako má, že budeme vedieť, na čo je to určené, že tam nebudú nafúknuté niektoré položky, ktoré by sa mali následne takýmto spôsobom upravovať. Ale ako som aj predtým povedal, dnes pomoci ani podnikateľom, ani domácnostiam nič nebraní v ceste ani v rozpočtovom provizóriu. To je ale 8 miliard mínus v štátnych výdavkoch. Nie, bavíme sa o 1,5 miliarde, ktorá bude k dispozícii už z tohto roka. Toto sú výdavky, ktoré boli navýšené. Potom tu máme aj nevyčerpané eurofondy. Čiže naozaj toto vie pokryť práve tieto výdavky. A keď sa bavíme o 8 miliardách mínus, toto sú čísla, ktoré sme kritizovali práve preto, že nemali reálny základ.
nechcem ísť nejak moc do príliš detailov, ale aj tie eurofondy, pokiaľ viem, tak ešte 2 týždne dozadu ministerstva nemali vyčíslené, či ich budú vedieť poskytnúť, v akej miere a tak ďalej. Tá pomoc zrejme bude komplikovaná akože vyplácanie, lebo však sú to eurofondy, kontroluje sa to prísne. Skôr ešte som sa chcel spýtať na ten plán B, alebo teda toho vyhlásenie všeobecného hospodárskeho záujmu. Vy ste to trošička naznačili, ale teda čo konkrétne by to znamenalo napríklad pre tie slovenské elektrárne, ktoré by teda prakticky, nechcem povedať, že by im bola zhabaná tá elektrina, ale museli by ju odpredať za štátom stanovenú cenu. Čo by to pre ne znamenalo? Ešte k tým eurofondom, bol to práve minister Milan Krajniak, ktorý v rozprave pri vyslovovaní dôvery vlády garantoval a hovoril o tom, že tie eurofondy sú dohodnuté, budú k dispozícii, že osobne bol prítomný rokovaní, kde Európska komisia tieto prislúbila. Čiže ja vychádzam naozaj z toho, čo deklarujú jednotliví ministri a Milan Krajniak to ešte minulý týždeň bral ako hotovú vec. Čo sa týka všeobecného hospodárskeho záujmu, aj dnešné nariadenie vychádza zo samotnej zmluvy. To znamená, že je to copy-paste toho, čo sa nachádza v zmluve a ak by teda došlo k tomu, že zmluva nebude podpísaná, ale bude natvrdo povedané slovenským elektrárňam, musíte dodať takúto elektrínu za takú a takú cenu, tak toto zase potom rieši zákon, ktorý sme takisto upravovali, hovorí sa o oprávnených nákladoch a primeranom zisku, čo je ale pomerne ľahko napadnutelné a to je to, čomu sa musíme my dnes vyhnúť. A dnes nemáme ani napočítané, aké vysoké by boli tie kompenzácie. Ja hovorím o 1,8 miliarde v prípade, že by to boli súčasné ceny energií, to je zhruba tých 315 eur za megawatt hodinu. Avšak kľudne môžu slovenské elektrárne namietať, že by to mala byť regulovaná cena, ktorá bude stanovená práve pre regulovaný segment. To znamená, že Slovensko sa vystavuje práve takýmto tvrdým rozhodnutím, práve tým arbitrážom a jednoducho akémusi konaniu a opätovne pripomínam to, že slovenské elektrárne, oni sú tým výrobcom, ktorý môže prijať akékoľvek obštrukcie, technické obštrukcie na tej strane, že takáto elektrína k dispozícii nebude. A bohužiaľ, v tomto prípade, ja sa oprávnene pýtam, či sa nájde na trhu 6,1 terawatt hodiny, čo je 1/5 z našej ročnej spotreby, ktorá by bola daná alebo nakúpená k dispozícii iba pre slovenské domácnosti. Na záver už len tak ľudský, budú teda domácnosti, firmy ešte pred sviatkami vedieť, že v akom režime im teda budú dotované tie energie? Keď som bol ešte na ministerstve hospodárstva, hovoril som vždy, že tá lacná elektrína pre domácnosti bude, aj keby sekery padali. Ja som presvedčený, že naozaj tomu bude otázne. Na teraz zostáva kvôli tomu, že nie je prijatá a podpísaná táto zmluva, koľko to bude stáť. Včera sa síce spomínal 10. január, ale dnes už sa hovorí o štvrtku. Uh-huh. Ešte možno, že keď som povedal, že vlastné energie budú, koľko to bude stať štát, nie ľudí, pretože štát by v konečnom dôsledku na to doplácal. A rokovania o štátnom rozpočte prebiehajú, takže nechcem sa k tomu nejak bližšie vyjadrovať. Tých termínov je viacero. Otázka je naozaj, nakoľko budú zapracované všetky pripomienky, ktoré k tomuto rozpočtu boli vznesené. Ale tak ukazuje sa dnes, že možno ten pokrok tam nejaký nastáva, keďže SAS podporila tie vládne zákony. Ako sa hovorí, kým nie je dohodnuté všetko, tak nie je dohodnuté nič, takže počkajme si naozaj na tie ďalšie rokovania, na ich výsledok.